Hľadáš tip na krátku prechádzku na Liptove? Len pár kilometrov od Ružomberka sa nachádza prírodný poklad, o ktorom vie len málo kto – Sliacké travertíny. Tieto kamenné útvary pripomínajúce mesačnú krajinu vytvorila voda a čas. Výrony plynu sú tu dodnes aktívne v rôznej intenzite, preto buď pri skúmaní kráterov opatrný. V lokalite sa nachádza aj silne mineralizovaný prameň Teplica so sírovým zápachom a liečivými účinkami. Ak budeš mať šťastie, môžeš na lúke natrafiť aj na výnimočnú prvosienku pomúčenú. Tieto fialové kvietky sú veľmi vzácne a zákonom chránené, tak ako aj celá oblasť. Preto buď ohľaduplný, aby sme sa z nich mohli tešiť aj ďalšiu jar. Ak chceš objaviť prírodu, ktorá ti ukáže svoju nespútanú a zároveň krehkú tvár, toto miesto je pre teba to pravé.